Raz išli Kremienok a Chocholúšik popri rybníku. Keď idem okolo vody, vždy dostanem chuť na rybu. Haló, pán vodník, tuto Chocholúšik má chuť na rybu. Ó, prosím, prosím, bude sa páčiť viza, podústva, kapor, alebo hádam dáte prednosť šťuke? Jej, šťuka. No, ňam, ňam, ňam. Háda bude lepšie, keď vám ju odnesiem sám. A my si zatiaľ zájdeme na čistinku pokorenie. Ako tak Kremienok a Chocholúšik hľadali a ochutnávali, lízli si trochu zábudníka a zabudli, kadiaľ sa ide domov. A tak čakali, kým to prejde. Vodník sprievodník zatiaľ už dobrú chvíľu sedel v domčeku a šťuka bola čoraz mrzutejšia, že musí čakať a pritom vedela, čo ju čaká. Z čista jasna vbehne do domčeka Tchor Karamor. Mám vás dosť, vás dvoch. A ešte dnes vám čosi vyvediem. Urobíme si tu pekne sucho a ešte zakúrime. Tak. Diali sa čudné veci. Bez vody a v horúčave sa každý vodník scvrkne. Vodník sprievodník už nebol väčší ako rybka hrúzik. A šťuka už ani dobre nevidela. A čudné veci sa diali ďalej. Konečne sa Kremienok a Chocholúšik prebrali z omámenia zábudníkom. Vodníka nezbadali, lebo nebol väčší ako žubrienka. No, vodník sprievodník nám mohol nechať aj nejakú čerstvejšiu. Pod posteľou je Tchor Karamor. Vieš, že si s ním máme vybaviť účty. Teraz sa nevedelo, čo a ako. Tchor Karamor bojoval po tchorsky. Prskal na nich sliny. Ale slina je voda a tá zmáčala vodníka z prievodníka. Poriadne sa navodnil, rozvodnil a hneď bolo plné vedro vody. No a Kremienok s Chocholúšikom sa len dívali a náramne sa tešili na tú šťuku.